A, ale v princípe ide o to, že a, toho pohybu treba viac, hej, že relatívne keď si to úplne že sedliackým rozumom po zoberieš, tak keď 8 hodín sedíš, tak ceca nejakých aj 8 hodín by si sa mal hýbať. Mne hovoria Jablko, ja programujem, tak tiež učím ľudí programovať. A so mnou zvyčajne tu býva Gríši, ktorý okolo seba, pod sebou, vedľa seba má ďalšiu kopu, napríklad programátorov. Dnes tu namiesto neho máme Mateo. Čau Matej. Čauko, čaute, čaute Inak, všetci. Tie naše mená, to vieš, že... Hej, že, Jablko, Gríši, Matej. Mate, to sa Ludovič tur sa obracia <laughs> v keď to počuješ. Teda to. Určite. No v každom prípade, toto je podcast Moderná firma, kde e, sa bavíme o tom, že ako firmy, IT firmy fungujú dnes a ako si myslíme, že by fungovať mali. A dnes sa porozprávame možno o tom, že ako by tí ľudia, čo tam pracujú, mali fungovať, alebo ako by ich telá mali fungovať. Lebo keď táto epizóda ide von, máme po sviatkoch, sme tosti, tak. sme zničení, ležali sme týždeň bez pohybu a <laughs> potom sme sa vrátili do práce, kde žijeme bez pohybu. <laughs> No a hlavne by sme sa mali porozprávať aj o tom, že teda ten aký je životný štýl i tečkarov v dnešnej dobe Hej. a aké aspekty do toho spadajú či už negatívne alebo pozitívne, pretože uh, naozaj dnešná doba je taká, že proste mladí ľudia sedia za tým počítačom strašne dlho. A tam si treba aj povedať, teda, že aj aké negatíva to prináša, teda, že nie, to, nie je to len takéto super všetko. Podmátko. Čiže máte nás tu ide absolútne zničiť a zdevastovať ohľadom toho, že nemáme ísť do IT, lebo budeme sedieť za počítačom? Uh. Avšak, ja si myslím, že ono je to relevantné pre mnohých ľudí, lebo mám taký dojem, že polovica ľudí na tejto planete teraz trávi polovicu svojho života za počítačom. Preči Či tak. už chcú alebo nechcú, je to nejakým spôsobom súčasť života každého. A s tým je spojená kopa negatív, si myslím. A ja ešte poviem, že tí, čo sledujete ten podcast, tak viete možno. Tí, čo iba počúvate podcast, tak nevidíte Mateo. Ja. Nevidíte tú, tú masu svalov, ktorá sa musela prebúrať do tohoto štúdia. To je človek, ktorý vie, čo hovorí, snáď, dúfam, uvidíme, keď sa jedná o veci ako napríklad pohyb. Určite. Takže, takže Bu bude Takže ja ešte za seba, za seba, poviem rovno, že nie som žiaden odborník alebo nejaký doktor alebo niečo, tiež som v podstate spoluzakladateľ VZ, tak ako Gryši. Moj oblasťou sú skôr design, UX a UI. A činky. A, a činky. a, ale každopádne tým, že v rámci VZ teda sa zameriavam na to, že teda veľakrát pri onboardingu, hľadaní ľudí, alebo nazvem to takéto naše HR, mhm. že riešim dosť ľudí, a dá sa povedať, že starám sa o nich, hej, v zmysle toho v tej, tej kultúry a tak, ako to máme nastavené vo firme, tak mi aj záleží na tom, aby teda sme boli zdraví, všetci šťastní, spokojní a tak ďalej. A vlastne to by sme dneska chceli teda rozvinúť trošku viac. A tak ako si hovoril, že uh, budeme síce spomínať nejaké negatíva, negatívne dopady na to zdravie v rámci tej IT profesie, ale zároveň by som bol rád, aby sme to potom aj trošku tak vykrištalizovali do toho, že čo všetko sa s tým dá robiť. Takže, mm -hmm. takže poďme, poďme na to. Poďme na to. Ja by som ešte rovno tu že ak kdokoľvek má otázky k tomuto, Áno. alebo ak nás viete doplniť nejakým spôsobom, tak nám píšte. Ale špeciálne ako, že keď sú nejaké konkrétne rady, ak budeme sa baviť, dajme tomu o nejakom pohybe, alebo time management, mm -hmm. alebo jedle, alebo tak, k čomukoľvek z toho, ak máte otázky, napíšte nám. Buď teda na moderná firma zavináš na túto e-mailovú adresu, alebo kamkoľvek komentár, kde nájdete tento, tento podcast, pod Presi, YouTube, alebo tak. Dobre, máte porozprávať, že čo ty vidíš, ako také, také nejaké všeobecné odporúčania pre človeka, ktorý pracuje za počítačom, čo by si povedal? Takže všeobecné odporúčania, ktoré si môžeme akože tak si zobrať, že uh, hlavne by som bol, bol rád teda, aby teda mladý človek si poviem, že si povie že á, kariéra programátora je úžasná, alebo všade počúvate pozitíva, že uh, názvem, poviem to tak, že programátori zarábajú strašne veľa peňazí, hej, môžu robiť odkiaľkoľvek remote a uh, potom uh, v podstate majú relatívne veľmi flexibilnú prácu a tak ďalej ale zároveň, akože to sú tie pozitíva, a každý to tak chváli, že ako máš super robotu, áno, jasné, programátor to rob, to je, to je, super, to je budúcnosť a tak ďalej. Ale prináša to aj nejaké negatíva a to sú, a to väčšinou tie negatíva bohužiaľ sa týkajú zdravia. Nás akože v rámci toho, že človek sedí niekoľko hodín za počítačom od rána do večera, niekedy akože úplne bežne sa stáva, že mladí ľudia, aký začnú mákať ako programátori, tak robia aj 8 hodín a niekedy robia aj viac hodín. Hej, že a niekedy si... potom prídu domov robia na vlastných veciach. A ešte presne, hej, že robia v práci, potom ešte prídu domov, ešte robia na niečom vlastnom alebo učia sa nejaké nové technológie. Uh, ono to, všetko je to krásne, ale uh, ja napríklad osobne to dosledujem v rámci u v nás vo firme a keď vidím, že niekto napríklad otrekuje 8 hodín viac, tak tam už proste dávam fokus na to, že aha, pozor na to, lebo ten človek môže veľmi rýchlo dopadnúť zle v rámci toho, že môže vyhorieť jo. psychicky. A takisto aj v podstate postupom času sa to odrazí aj na tom fyzične, hej, teda na tej, že fyzicky sa odpali. Ja, jak to hej. vidíš, že, že, čisto samotný fakt, že človek sedí každý jeden deň, dajme tomu 10 rokov, hej. k čomu to môže smerovať? No a to je to, akože taká tá všeobecná, akože nejaké odporúčanie je, že už aj v tom mladom veku, v podstate ten človek, keď začne robiť po pri vysokej škole, väčšinou po tej strednej škole, tam to je že relatívne ešte náročné, ale po tej uh, strednej škole uh, začne sedieť na prdeli za počítačom a tam už treba rozmýšľať nad tým, že čo všetko do toho spadá v rámci uh, tej, teda aj tej práce, že OK, robím za počítačom niekoľko hodín, ale musím už uvažovať nad tým, že aký, pohyb, aký mám pohyb iný. Hej, to mm -hmm. znamená, že po tej strednej škole už ten človek, ja neviem, že presne tak športovať, hej, že raz za si možno že vybehne niekde na bajk, možno nejakú prechádzku. Ale toto v rámci tej našej profesie. To máte práve, popisujem mňa. Hej, vyvenčíš možno psa, alebo nejaké domáce zvieratko, hej. A, ale v princípe ide o to, že a, toho pohybu treba viac. Hej, že relatívne, keď si to úplne že sedliackým rozumom zoberieš, tak keď 8 hodín sedíš, tak ceca aj 8 hodín by si sa mal hýbať, hej? ale to je samozrejme že extrém, hej? že to takto, sa to ne, takto ľudia nefungujú. To znamená, že uh, treba si jej ten čas aj v rámci toho pohybu aj trošku rozplánovať. Hej. Mm -hmm. a do toho samozrejme spadá aj strava hej, že dneska je úplne bežný štandard, tým, že síce teraz dneska ľudia robia remote, ale aj tak aj, aj doma, keď človek pracuje tak si radšej objedná, ako by si mal variť hej, yeah. zároveň rieši, sú riešenia, akože v rámci stravy nejaká, že, že fast foody hej, že rýchlo sa najedz a ideme ďalej a ide sa makať, lebo treba rýchlo pracovať a no, samozrejme potom do toho spadá aj nejaký time management hej, kde to aj prostredie v ktorom pracuješ a všetky Dobre, tieto poďme, veci, tak Poďme že? takto ešte, ja sa spýtam teba konkrétne priamo, uh -huh. že e, poďme si možno zbehnúť také tie základné otázky, ako Sedíš alebo stojíš, máš standing desk, meníš to, alebo hej. ako sa hýbeš ty počas tvojej práce? No, tak ja to mám napríklad tak, že rozhodnete, že ja sa počas svojej práce hýbem pomerne dosť málo. Takže vyslovene, že ja keď robím, proste niekedy som naozaj tiež schopný robiť 4 hodiny v kuse, bez toho, aby som sa vôbec postavil, hej, čo absolútne nie je najlepšie riešenie, uh -huh. ale zároveň to kompenzujem tým, že počas týždňa napríklad chodím na tréning alebo trénujem 4 do týždňa uh -huh. po CCA 2 až 3 hodiny. Okay. Okay, každý deň? Uh, ako tý, tý, tý každý dníkeri. druhý deň v podstate okay. to vychádza, hej, no, že relatívne to je dosť a, a aj v rámci toho ten, time managementu uh, odporúčam presne si, si tak, ako si plánujem prácu tak takisto si plánovať aj kvázi to, ten, tie tréningy. Hej, že tak ako za mladá, keď boli nejaké krúžky a všetko toto, tak toto by sme nemali vynechať hmm. a pokračovať v tom aj v tom ďalšom období od 20 rokov až do možno 50-60 rokov. Hey, takže... lebo keď to nenaplánuješ, tak to dopadne tak, že však no, odsuniem to na ešte aj, o jeden deň, o druhý a, a potom tam nepôjdeš nikdy. Presne tak. tak. A na toto si treba dávať bacha určite, hej. rozhodne, čo sa týka toho pohybu. Hej. Hej. To znamená, že ten, ja môj, môj deň vyzerá tak, že proste ja prídem uh, do práce o 8:00, uh, a makám proste v kľude aj niekedy že do 12:00 bez toho, aby som sa vôbec pohol, hej, že maximálne si idem tak kávu alebo sa vyčúrať, to je tak všetko. Hey, hey. Ale ale, ale hovoríš to ako, ako negatívum, alebo si OK s týmto štýlom? S týmto som OK, pokiaľ Boli mám toho, že to potom Pokiaľ mám intenzívny potom relatívne tréning v zmysle toho, že že idem si zabehať alebo teda ja robím kalisteniku, to znamená, že cvičím vlastným telom, hej, kde hm. v podstate intenzívne, alebo ten tréning je relatívne dosť náročný a intenzívny, takže toho pohybu mám dostatok. A v rámci sinké, toho týždňa sína, takže, alebo teda aj toho dňa. Takže, takže asi tak. A čo sa týka stravy, tak uh, presne, že ja osobne tým, keď som bol mladší, tak som to tiež takto neriešil. Hej, že riešil som proste to, že potreboval som sa nájsť a vybavená vec. Jo. Ale čím som starší m, a tým, že mám napríklad aj deti, tak potrebujem uh, relatívne... Uh, mať dostatok energie. Hej. A, a treba si ale uvedomiť, že, že to aj to zmýšľanie, ako ľudia rozmýšľajú nad stravou, to si myslia, že jasné, že tam si cukor budem v pohode, tam si čokoládu budem v pohode. Ale, ale, tá energia je potom taká, že rýchlo kvase na tom hovorím, že to vlastne príde a hneď to aj odíde. A preto... no, tak ale čo, čo robíš, dáš si ďalší, ne ďalšiu týčinku, ideš ďalej, čo robíš? Zložereš potom... Čiže ale, ale potom mu zoberieš, tak to namočíš parkať do Red Bullu a ideš ďalej, čo? Ideš ďalej. problém? No, presne to sú tie aspekty, čo sa týka tej stravy, že na to si tiež dáva, treba dávať veľký bacha, pretože tá strava je strava je podľa mňa ešte dvo dôležitejšia ako ten, dokonca ten pohyb. hlavne pri nás, pri, pri tom, pri tej profesii it alebo tých ja. ľudí, ktorí sedia za počítačom, to je jednoznačne no. strava. Je. No, napríklad Takže... predtým, ako sme začali nahrávať túto, tak sme sa pýtali, či, si dáme nejaký chlebík alebo tak. A máte okamžite, že ja nejem chleba. <laughs> ja, ja. <laughs> tak máš takých, že vieš, vieš dať nejaké veľmi ľahké, načrtnúť, že ako to ty riešiš tú stravu? Jo. Alebo... Ja osobne, ja osobne akože keď môžem z môjho pohľadu odporúčať také veci, tak je fajn, keď si človek trošku takým, ešte kým je mladý, konca, tak trošku si tak potestuje, že aký štýl uh, stravy mu napríklad vyhovuje. Hej, takisto aj pohyb, hej, že čo mu vyhovuje aké športy a tak ďalej, ale keď sa bavíme o strave, že presne si povedať, že Uh, zase neodporúčam úplne, že vyhodiť že cukry úplne, že nemôžem, nebudem nikdy jesť cukor a tak. je to také, uh, ja to už to mám nastavené ako rutinu, to znamená, že postupne som sa toho cukru zbavoval a tak ďalej. Mm -hmm. Dneska cukor skoro vôbec nepotrebujem, vôbec naláka si ten cukor mm -hmm. nikde. Že PP, ja Lebo ja sa napijem vody čisté a mne chutí sladko. Hej, ja. napríklad. Ale zase nie je to úplne, úplne že zdravé, hej, že treba jesť to, čo proste, že najlepšie odporúčanie podľa z môho, z môho pohľadu je, že jesť všetko Všetko a s mierou proste, mm -hmm. to je asi najlepšie. Okay. Ale sám človek by sa mal sledovať aj v rámci dneska už je naozaj, že kopeč aplikácií, kade uh, rôznych ja túlov alebo nejaký zariadenie, ktoré dokážu trekovať pomaly, že všetko, aj to, čo vycikáš, hej, tak, uh, tak uh, dá sa sledovať a vyhodnocovať. A my tečka to má, alebo ľudia z IT to máme radi, hej, analyzovať a tieto veci. Takže si myslím, že v rámci tej stravy si treba dávať pozor na to, že, že čo mne, môjmu telu vyhovuje. Ak napríklad rapidne príber za, ja neviem, 3 mesiace 4-5 kilo, tak niečo nie v poriadku, hej. Že mal by som hmm. sa zamyslieť nad tým, ako sa stravujem. Ja A som volal, kedy robil, že slow carb. Uh -huh. ako varianta na low carb uh, dietu. Uh -huh. A vyradil som cukry kompletne a tie všetky pečiva a tak ďalej. Ale najintenzívnejší zážitok, čo som mal z toho celého, bolo, keď asi po roku tohoto, že som vysadil cukry uh -huh. do takej mery, že nie do úplne obsesívnej, že by som si meral každú, ale všetko, čo som mal taký pocit, že tam môže byť cukor, tak to som kompletne vylúčil. A keď som si po roku tohoto dal Coca-Colu, uh -huh. ja som skoro zomrel z toho. No Jasné. To bolo, to bolo absolútne, keby som dostal hrabla mi do cez kríže. To, to, to bol absolútne kopanie z dobrúcha. ja som nechápala, že koľko chute je v to, to, ale to, bolo, to nebolo, že koľko dobrej chute. To bol uh -huh. absolútne intenzívny šok, ktorý mm uh -huh. mňa zautočil na môj systém. Určite. Hej. to predtým to bola úplne normálka. Ja ani nerozmýšľal som nad tým. Uh -huh. ono, ono, napríklad, ja to mám presne toto, že keď nedávam že cukor a dlhodobo, tak proste potom tie chute, ktoré mám, tak ja dokážem objaviť no, že ďalšie dimenzie chuti, hej, že proste, že to telo je naozaj inak nastavené, keď jedávaš cukor a keď nejedávaš. A teda. Dobre, a čo máš, to... ako, lebo hovoríš, že každý by si teda mal nejak experimentovať a nájsť to, čo funguje jemu. Určite. tebe funguje čo? No ako hovorím, tým, že už mám aj nejaký, nejaký vek teda jak som hovoril, že potrebujem si rozložiť tú energiu na, počas toho dňa, lebo hovorím, robím práci, potom idem ešte na tréning aj s deťmi, to sa môžeme potom ešte uh, rozobrať, že uh, mne funguje to, že fungovať neviac, že bez, bez tých cukrov, hej, mm -hmm. že ja napríklad skôr mám takú že viac tukovú stravu, ale pozor, to musím upozorniť, že nie každému to môže vyhovovať, mm -hmm. takže, takže tak. A... Ale snaží sa nejak viacej dostať ako bežne človek príjma, napríklad, že ja neviem, strukovín alebo máš nejaké špeciality. Takže určite, že moja strava je pestrá v tom, že dávam prevažne strašne veľa zeleniny, extrémne veľa zeleniny. Mm. Uh, Jedám vám dosť meso, ale zase tiež meso nemusím, akože by som tiež neodporúčal teraz, že, že treba jesť akože zeleninu a, a meso, alebo teda, že meso mať strávne, komu proste meso nechutí a, a, myslím si, že aj vegetariánstvo je v pohode, akože keď to vyhovuje a ten človek sa cíti byť zdravý. Čo, čo podľa mňa treba z dlhodobého charakteru sledovať je, že či ten človek má dostatok energie hej že že ak tá strava je dostatočne vyvážená, tak ten človek by sa mal cítiť, že by mal byť šťastný, mal byť úplne v pohode, nemal by byť nervózny, hej, a mal by cítiť hlavne veľa energie, hej. A toto samozrejme spadá aj spánok, ktorý majú hej. tie, že, že ten to je vlastne niečo ten spánok je spojený trošku s time managementom, ľudí. Hej. No ale plus samozrejme, že akože nie sme doktori ani nič. Sú tam, sú tam aspekty, ktoré nedokážeš vyriešiť stravou alebo spánkom, alebo tak, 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 tak takže Takže nebudeme zase zachádzať asi až do takých extrémov, <laughs> hey, že každý hey. jeden emocionálny problém alebo tak vyriešiť, keď sa dobre nájdeš. Hey, hey, celko... Ale definitívne to rozhodne pomáha. Určite. V každom prípade teda, dobre, tak poďme sa pozrieť na ten time management. Ako, mm -hmm. aké, aké problémy vidíš potenciálne v IT? Hey, uh, aj takisto, akože k nám, keď chodia uh, mladí potenciálni programátori, lebo väčšinou však viete veľmi dobre, že my pracujeme so študentami, či už z Open Labu alebo celkovo, že keď prídu nejakí developeri k nám. Ale myslím, uh, že to podobne by... Fun fungovalo aj pre grafikov, alebo tak, Jasné, čokoľvek, to funguje, čo hej, povedať teraz. Hej, samozrejme, <laughs> že to funguje aj pri, pri dizajneroch v podstate, že čo ja osobne riešim v rámci time managementu a čo aj vlastne mám debaty s, s našimi kolegovcami mladými, tak sledujem a dávam aj odporúčanie v tom, že že aby si plánovali veci aj e, mimo práce. Hej? Lebo všetci sú zvyknutí, že keď dojdem do práce, hej, alebo keď som v škole, hej, všetko musí byť... Teraz je taká hodina, taká, taká, taká. A takisto aj v práci, že robím tento projekt, tento. A to isté sa týka aj toho voľného času, keď si doma. Hej? Že aj to by si mali ľudia nejakým svojim spôsobom sa zameriať na to, a mladí hlavne, a už, už pracovať na, na tom, že, že ako si plánovať ten čas aj doma. Hej? To znamená, že presne, že, že na to, aby som pravidelne chodil cvičiť a chcem si v tom vytvoriť nejakú rutinu, tak ono z začiatku je to veľmi náročné. Hej, že, že dať si plán, že ja chcem chodiť 3, 3 krát do týždňa cvičiť na hodinu a hodinu a pol, si niekedy že tak sa mi nechce mm. a tak ďalej. Ale práve vtedy si po, treba povedať, zakusnúť sa ísť do toho. Hej, že, okay. že a takisto si ten normálne, ja, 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 to, ja, sám mám normálne v kalendári, proste, že cvičíš prsia, cvičíš chrbát, cvičíš toto a tak ďalej. <laughs> takže, alebo ideš behať, hej, a proste toto si treba plánovať aj v rámci toho time managementu. A, blikne, a, ešte, a ešte to chcem povedať, a ešte dokonca mám aj uh, napísané v kalendári, že kedy idem spať. To znamená, že... A naozaj, že tá pravidelnosť, akože na tom človek sa... V, tým, že, tým, že človek, akože tak stárne, to poviem, tak všimni si aj starší ľudia majú nejakú tú pravidelnosť a ľahšie sa im tak žije, hej, že, hm. že, že, že mladí ľudia, oni, takže nemáš problém pondelok, potiahneš do jednej, do druhej potom útorok ideš spať o 10, lebo máš nejaký deficit spánku, potom v stredu zase poťahneš a tak ďalej. Hej. Lenže ono z dlhodobého dopadu ten, ten, ten človek proste zrazu zistí, že niečo nesedí v poriadku, začína ho hlava boleť a takéto veci, takéto rôzne problémy sa vyskytujú. No a preto ten time management je dôležitý aj v rámci toho spánku. Že Ideálne je konštantne chodiť spávať v tom istom čase plus minus, hej, že nemusí to byť, že presne, že o 10. už som už spím, hej, ale okay. v princípe ja neviem, ja mám taký range, že o 10, medzi 10. a 11. chodím spávať. Zastávam mm -hmm. medzi 5. a 6. Mm -hmm. alebo v tomto range, hej, takže yeah. toto tiež odporúčam si v rámci time managementu yeah. uh, si zodpovedne plánovať aj ten voľný čas. Ja, čiže jak, e, mladí ľudia majú mo možno taký pocit, že starší ľudia, mm -hmm. že stávajú sa takými už takými šedými a nudnými a že, a že kvôli tomu možno zapadnú do nejakej tej rutiny. Mm -hmm. Ale ty hovoríš, že, že, to môže mať aj nejaké praktické dôvody. Aj? Tá hej, pravidelnosť toho. Hej, práve, práve že či sa, čo sa týka aj stravy, aj pohybu, aj proste toho time managementu, tak... No pre telo, akože z môjho pohľadu, aj celkovo, že pre, pre nás ľudí je, je, fajn, keď my spaneme do nejakej rutín, že v ktorej vieme veľmi dobre fungovať. Hej, lebo potom to nemusíme riešiť. Hej, že, že, že takisto aj to cvičenie, že ty si vytvoríš taký návyk, že už proste teraz ne, ja nejdem cvičiť jedenkrát a už proste som nervózny z toho, že nejdem cvičiť. Hej? Hej. A toto je to, je to, čo si myslím, že, že čo, by, čo odporúčam hlavne pri, pri tej profesii, yeah. keď sedíš za počítačom, hej, v yeah. takýchto IT firmách, čo aj sledujem aj hovorím mladým ľuďom dávam odporúčania, aby na to mysleli, lebo m, aby sa nedostali neskôr do nejakých problémov. Hej? A to si aj môžeme v kľude povedať teraz konkrétne, že, že čo to znamená, že, že čo, to sú tie negatíva, ja. že čo to môže priniesť vlastne, keď, keď mladý človek, ako ja neviem, vláci prídeš, zamestnáš sa, máš super job, začneš zarábať super peniaze, cestuješ po svete plus minus, ale relatívne aj tak veľa hodín sedíš za tým počítačom mm -hmm. a presne, že prichádza, neviem, na rad nejaká, že priberáš, hej. No, tak v rámci 5 rokov pribereš takých 5-6 kilečiek, možno 10, mm. okay. Ale si povieš, však to nevadí, však predtým som vážil, som bol tenký, teraz som konečne chlap, OK. A ono potom 25, ke sa to zrazu ako keby zlomilo, hej, a do 30 ky zase pribereš ďalších 5 kg alebo 10. A zrazu z chlapca, ktorý mal 60, tak v 30 ke už máš 80, mm. 90, 100 kg, hej, proste. Ja. A už ja. je z teba obrovský chlap, hej. Ja. No a je to aj pohyb, hej. Že, že presne, že uh, keď nemáš pohyb v rámci týchto rokov, tak zrazu tým, že sedíš na prdeli uh, za počítačom niekoľko hodín, tak zrazu uh, sa ti môže stať, že ráno nestaneš z postele, alebo zrazu že niečo ťa bolí a tak ďalej. A jedného dňa 35-ke ti vyskočí platnička. Mm. A pritom urobíš pohyb, že väšaš prádlo alebo vyskočí mm. rameno. Hej. Mal som teraz nebudem menovať, ale mal som kamaráta program, alebo mám kamaráta programátora, ktorý myslím, že žehlil, alebo vešal prádlo a vyskočil mu rameno. Neviem. Tak možno mal strašne ťažké prádlo. <laughs> hej. ale v princípe, že takéto veci sa stávajú a dá sa, dajú sa eliminovať tým, že vlastne človek už v mladom veku Pristupuje k tomu zodpovedne a rieši práve to, Hej. že strávu, pohyb a nejaký time management. A nie je to snať tak, že keby to človek nerobil do takej miery ako napríklad ty alebo tak v mladosti, že je teraz stratený. Mhm. Jasné, akože vždy sa, to, vždy sa to dá riešiť, akože v akomkoľvek čase a akomkoľvek, akomkoľvek veku, len blbe je, že alebo teda z mojich skúseností, čo viem, tak uh, u nás aj vo firme, proste niektorí to proste neriešili dlhodobo, a potom už to bol zásadný problém. A už potom išli rehabilitácie no. alebo operácie a takéto srandy, takže Jasne. na to si ako treba dávať bacha. Hej. Že hej. Ono je jasné, že akože aj tá rehabilitácia ti pomôže a zase to bude nejaký čas v pohode. Ale to je to, že čo ja odporúčam, že myslieť na to a vytvárať si tú rutinu v rámci týchto vecí. Takže, tak. hej, ty si spomínal, že váš techlit psycho, ktoré občas mm -hmm. spomínal, tak dá sa povedať, že hlavný programátor, povedzme to takto, mm -hmm. tak ty si že Relatívne nedávno, že začal spolu s tebou cvičiť. Hej. On je môjho veku, doslova. Tak. Takže čo, čo, čo ho k tomu prinútilo a čo robíte? Mm, to, čo ho prinútilo k tomu, bolo presne, že behom pár mesiacov, relatívne možno do roka, proste dosť pribral. Hej. Mm. Že na to on je dosť vysoký, bol vždy relatívne dosť chudý, mm -hmm. nebol napríklad nejaký, nejaký vymakaný, vypracovaný, ale relatívne mal v pohode postavu. A zrazu tak kuka na seba a zrazu zistil, že má nejakú briadku, že má nejaký pupok a mm -hmm. tak ďalej a už s tým nebol komfortný. Mm -hmm. Nehovoriac o tom, že... Uh, aj ten, aj ten, psychický dopad to už malo nejaký taký, lebo ono vie, že každý sa tak začne riešiť a vlastne ti to, ťa to defokusuje od toho, čo reálne čo, veci, ktoré ťa tešia v živote. Plus, hej. keď ti všetci hovoria psycho, hey. potom rátaš svoj psychický dopad. Na hey, seba. Hej, Ale tak je odvodený od uh, psyché slova, takže od duša, takže to je, to je trošku iná téma. Ale ale hej, ako v princípe začal makať, uh, on teraz dosť rieši, trošku teraz odbehol od toho cvičenia, ale zase rieši stravu. Hej, mm -hmm. Že naozaj dáva si pozor na to, čo jedáva, dokonca si sa váži, pravidelne kúpil si digitálnu váhu, mm -hmm. každý deň mi ukazuje, ako strašne chudne a tak ďalej. A nastavil si nejaký cieľ. Ja. A toto je fajn si nastaviť tiež nejaký ja, dlhodobý cieľ a po ňom si ísť. Hej, takže, takže toto... Mm, tak to akože nejako funguje, takže, takže tak. Čiže, čiže Matej radí každému, že ak <laughs> je to možné, tak, tak jednoducho nastaviť si nejaký režim alebo Hej. nastaviť sa na nejakú pravidelnosť. Nebrať, nebrať to tak, že starý človek, že vlastne začal byť nudný alebo čo, nie, práve mm -hmm. naopak, starý človek to zoptimalizoval všetko. Tak, spravil všetko či... V mladosti spravil experimenty, zistil, čo funguje pre jeho telo a teraz to robí. Čiže... Väčšinou, väčšino, hej, starší ľudia, ktorí nejakým spôsobom fungujú, tak uh, oni sa naučia nejaké tej pravidelnosti, tej rutine a, a týmto, tým pádom vlastne nejakým spôsobom fungujú, hej. Ja, ja, sa ešte vrátim k tomu, že čo sme sa rozprávali aj o tom, že keď vidím na mladých ľuďoch, ak strašne veľa nadšene pracujú, tak on mne, mne sa to akože osobne ľúbi. že je mm -hmm. super paráda, že chceš makať 8-10 hodín v kuse, ale tam hrozí veľmi rýchlo vyhorenie. Hej. Mm -hmm. A veľa ľudí povie, že ja som úplne v pohode, mne to nič, mne to, ja sa vybláznim cez víkend alebo niečo, mm -hmm. že oddychnem si. Lenže tam, že tým, že tam nie je vytvorená tá rutina, tak to telo dlho nevydrží. Hej, mm -hmm. že môže to vydržať v kľude aj 5 rokov, čo je akože relatívne dlhá doba, ale potom to jedného dňa príde hej. a na to si treba aj, myslím, že Gríši raz vo vašom podcaste, že je nevyhorený. Vypočuť si podcast, ne? podcast a dokonca aj knižka myslím, uh -huh. že... A toto, toto je veľakrát, či už tá psychická pohoda alebo fyzická pohoda, že to, toto sa akože... Treba, si, treba sa o ňu starať. Aj o, tú fyz, aj o to fyzično, aj, fyz, aj o to psychično, hej, že o tú psychiku. Ja, takže hej. tak... Tak ono, to je niečo, s čím aj ja mám dosť problém, lebo mm -hmm. špeciálne ešte aj, že väčšinu svojho života nerobím tak, že by som chodil niekam do kancelárie, že pracujem na vlastnú pest, mm -hmm. kdekoľvek ja chcem pracovať. Mm -hmm. A potom to práve vyústiuje veľmi často v toto, že mm -hmm. niekedy pracujem týždne alebo mesiace, že nonstop. Hej. A potom tak sa odstavím, mm -hmm. že niekedy ďalšie týždne alebo mesiace nemôžem pracovať vôbec. Hej. Čak, to, tak, to tak a keby to, aspoň, keby to aspoň bolo tak, že keď v, to, v tom momente, kedy som vyhorený, keby aspoň viem úplne v pohodičke oddychovať. Vieš, uh -huh. že dobre, nepotrebujem nutne bytostne pracovať, takže teraz budem čilovať a budem mať absolútnu pohodu. Uh -huh. Ale nie, namiesto toho mám výčitky. Vieš, že, prež, že ne, týždeň som nič nespravil. Čiže ubíjam sa psychicky kvôli tomu, že som sa zničil psychicky a to vie odstaviť ešte aj fyzicky. Mm -hmm. Čiže... Vidíš ináč toto, čo hovoríš, ale toto je presne z môjho pohľadu ten time management. Hej, že, že treba si vedieť rozvrhnúť tú prácu, aj, aj ten voľný čas, aj všetko, ten oddych je zmyslu, dá sa povedať, že je zmysle aj v rámci toho voľného času, máže teda aj oddychovať. A treba vedieť sa naučiť aj oddychovať jo. a vhodne a správne oddychovať. A dokonca tu zase poviem to porovnanie, že mladý človek alebo mladí ľudia a starší ľudia, tak si zober, že teraz to zoberiem trošku z toho športového, z tej kalisteniky, alebo kvázi keď kulturista, alebo čokoľvek, že, že mladý kulturista môže v kľude trénovať veľa, môže sa prepínať, môže, môže, proste ísť fakt, že na plné obratky, lebo regenerácia oveľa, oveľa rýchlejšia. Mm. Ale zober si, že starší kulturista, ktorý je brutálne veľký, brutálne veľký, akože obrovské svaly a tak ďalej, on môže trénovať oveľa menej, ale mm. pre neho je oveľa dôležitejšia práve tá regenerácia. Yeah. A práve tam musíš, a to, to, to sa týka akože všetkých, aj v rámci tej tvojej profesie, hej, že, že treba vedieť, uh, kým si mladý, tak môžeš k makať, môžeš to prepalovať niekedy, ale tiež musíš mať nejaký čas na regeneráciu, hej? hej. A ten čas môže byť kratší, ale čím si budeš starší, tak tým ten čas toho času na regeneráciu budeš potrebovať oveľa viac. Mm -hmm. A to si, treba, to si treba uvedomiť a takisto aj v rámci toho time managementu teda to, tomu prispôsobovať celého. Yeah. Tak tak to, mi, tak. to mi napadlo, že uh, triad agentúra, uh -huh. s ktorými som, u ktorých som zápasil isté, isté obdobie, uh -huh. tak oni, <laughs> Zápasil. <laughs> hej som tam na fronte, som tam makal, uh, oni mali jedného chalána, ktorého občas vytiahli, lebo keď akože, lebo však sa, samozrejme sú nejaké stereotypy o ITčkároch, uh -huh. že ako vyzerajú a čo robia nerobia uh -huh. a tak ďalej, že vôbec nie sú športovci a tak ďalej. A keď nejaký klient tam bol u nich a mal nejaké narážky alebo tak, tak občas si zavolal Miša. A myša bol vzpierač. Uh -huh, a, pro, a programátor. A programátor čiže, čiže zavolali si, že okay, že zavoláme si programátora nech nám príde kto tomu, čo tak korba sa povalila do, do miestnosti. No, vzpierač, aby a všetci trošku stichli, nevedieš. Že okay, že nepochopili, tak, no. neviem, pochopili, že, hey. že to môže byť, že predsa len tie stereotypy nevždy úplne platia. Uh -huh. V každom prípade, ja si myslím, že, že dosť veľa dobrých nápadov si tu podával, napríklad uh -huh. ja si asi vezmem k srdcu toho, že, že naplánovať si ten oddychový čas, Určite. čo je niečo, nad čím som nejak nerozmýšľal. Uh -huh. Takže nad tým sa naozaj zamyslím a znie to pre mňa, že to dáva zmysel. A v kľude si môže aj naplánovať nejaké športové aktivity. Naplánovať si na športové aktivity, hej. No v každom prípade, to, čo som povedal v úvode, uh -huh. lebo už sa pomaly hýbeme ku koncu, uh -huh. že... Ak k tomuto máte akékoľvek otázky, alebo chcete doplniť matého, alebo chcete nejak vyvrátiť niečo, alebo máte nejaké ďalšie nápady, alebo tak. špeciálne, čo mňa by potešilo, keby máte nejaké konkrétne otázky na čokoľvek z toho. Či, <laughs> či, či už sa týkajú time managementu, alebo výživy, alebo ja neviem. Pohybových aktivít, pohybový aktivít ako takých, alebo pracovného prostredia, v ktorom sa pohybujete, alebo tak, napíšte nám ich. Uh -huh. no, ja by som veľmi rád ešte raz zavolal matého na budúce niekedy kde sa konkrétne príde. zameriame na nejaké tie veci a Mate nás všetkých vylečí. <laughs> takže ja viem nejaký šaman, hej, teraz <laughs> za mňa to urobíš. že prídeš, že to štancovať a prestane prešať. Yeah. Uh, takže napíšte nám na moderná firma zavináč správne hovorím? No, Dobre, hovoríš presne. Tak, keby to bol Grishy, tak on by to povedal. No, za teba, ja lebo preto on to sa pýtam, tak... lebo on to vždy hovorí, on to, tak, yeah. ja som taký neistý, Moderná toho, firma zavináč vezeo.com alebo nám napíšte samozrejme komentáre kdekoľvek tento Jasné. podcast nájdete napríklad na YouTube ja ešte, keď už prosím o tieto veci, tak poprosím aj o hodnotenia. Dajte nám nejaké hodnotenia tým, tomu, tomu podcastu. Keď to napríklad cez tú Apple aplikáciu počúvate, tam môžete dať viezdičky, môžete napísať nejakú recenziu a potom, a potom náš podcast bude viacej viditeľný. Určite. Takže ak sa vám páči, my to veľmi oceníme. Uh, tak isto, ako ja oceniem, že sa Matej zastavil na túto epizódu. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a určite sa vidíme aj niekedy ja, na budúce. Ja, ja. Takže ja som bol Jablko, so mnou tu bol Mate. A čo zvyknem hovoriť s Gríšim je, že keď už máte nejakú firmu, tak a prečo nie modernú? Presne, presne. A prečo sa v nej nehýbať? Keď a prečo už sa v nej máte... nehýbať? Prečo nebyť zdravý a šťastný v tej modernej firme? Takže. Moderne zdravý, moderne šťastný. Tak, tak, presne. No, čaute, majte sa. Čaute, ahojte.